Takže milí diváci, jak už jsme avizovali, začínáme domem jako celkem, protože jako celek bude muset fungovat jako stavba i jako TZB, které tady ve třech a půl halách vidíte. Takže mým hostem v tuhletu chvíli pan Oliver Kapsy z Heluzu a váš koncept cihlového úsporného domu vlastně jako systém Heluz. Je to vaše. Ďakujem veľmi pekne za predstavenie. Takže som veľmi rád, že môžem predstaviť vlastne túto otázku energetickej efektivity za našu spoločnosť Heluz, kde sa vlastne primárne venujeme dodávaniu materiálu pre hrubé stavby, to znamená z keramického črepu. Tak ako keby sme chceli začať túto otázku, tak je veľmi dobre povedať to, že vlastne tú obálku celorodinného domu tvoria tie obvodové steny, čo je vlastne gro našej priority. Keď sa chceme pozerať na energetickú efektivitu ako celok, tak je veľmi podstatné s tým klientom, s investorom to správne uchopiť. Legislatívne je to veľmi niekedy ťažké pre tú laickú verejnosť nejakým spôsobom to pochopiť, tak preto veľmi sa snažím jednoducho im to nejak povedať, aby vedeli vlastne o čom tá energetická efektivita je. Ako môžeme vidieť, veľmi jasne to definuje, stručne povedané, že je to minimalizovanie spotreby energie bez znižovania komfortu na bývanie. Výsledok vlastne tejto energetickej efektívnosti, keď je správna, tak je úspora nákladov a nižšia environmentálna stopa. Tá nižšia environmentálna stopa bude rozoberaná ešte v priebehu prezentácie, nakoľko vlastne ten keramický črep je čisto organický materiál a to definuje aj našu spoločnosť. Čo sa týka energetických tried, tak tie definujú vlastne tú danú spotrebu. Ako my dokážeme primárne spotrebovať tú energiu na nejaké vlastne do nejakých kWh za metr štvorcový na rok, tak takto vlastne vieme aj rozstrediť. To znamená, domy s najlepšou spotrebou, teda najnižšou, spadajú do triedy A0 a A, a tie horšie, staršie domy, čo majú veľkú spotrebu energie, tak idú do vyšších tried až po triedu G. Čo sa týka nových novostavieb, tak tam vlastne už všetky novostavby spadajú do nízkoenergetických tried, to znamená A0. Čo sa týka potom najmodernejších prístupov výstavby rodinných domov, tak tie majú najnižšiu spotrebu a to znamená, že sú pasívne. Hej, majú hlavne akože pasívnu výrobu tej energie a to znamená, že oni spotrebujú maximálne 15 kWh za meter štvorcový. Na meter štvorcový za rok, pardon. Keď definujeme rodinný dom, tak sú tam kľúčové oblasti, ako vieme docieliť tú najlepšiu energetickú úsporu. Hlavné oblasti sú vlastne tá obálka budovy, čo vlastne zastrešujeme my ako naša spoločnosť. To je vlastne tie obvodové steny. To je obálka s oknami, strechou, čo vlastne vytvára priestor toho rodinného domu, kde následne sa už vlastne implementujú všetky technológie, ktoré nám pomáhajú ďalej znižovať energetické náklady. Od roku 2001 je daná hodnota, ktorá je pre takmer nulové budovy definovaná pri obvodových stenách a definuje sa súčiniteľom prestupu tepla. Tento súčiniteľ prestupu tepla nám hovorí o tom, koľko energie, teda v našom prípade tepla, nám prejde cez konštrukciu, cez meter štvorcový konštrukcie pri teplotnom rozdiele 1 Kelvin. To znamená, pri moderných pasívnych domov táto hodnota musí byť 0,15 W na meter štvorcový Kelvina. Tieto vlastne hodnoty sa dosahujú pri obálke budovy buď dodatočným zateplením, ale v našom prípade my už máme tehly, ktoré vlastne netreba dodatočne zateplovať a dosahujú tieto normové hodnoty. Taktiež je veľmi podstatné povedať, že tá obálka budovy musí byť vzduchotesná. Hej, to je to, aby vlastne sme nemali žiadnu stratu tepla. Žiadne tepelné mosty cez konštrukciu, žiadny únik tepla cez konštrukciu budovu. Ďalšie vlastne kľúčové oblasti, ktoré sú v tejto problematike a ktorými vlastne docielujeme správne nastavenie fungovania toho domu, tak sú systémy vykurovania, chladenia, kde máme tepelné čerpadlá, podlahové vykurovanie, taktiež to vieme ovplyvniť vetraním a kvalitou vzduchu, rekuperáciou, osvetlenia elektrospotrebiče. To je nám hlavne dôležité, aby sme mali elektrospotrebiče, ktoré majú nízku spotrebu energie pri tom istom výkone a taktiež je veľmi dôležité obnoviteľné zdroje energie ako solárne kolektory a fotovoltické panely. Je veľmi dôležité povedať to, že keď sa bavíme o pasívnych domoch, tak tam využívame hlavne pasívny zdroj tej energie.
To znamená, že my musíme pracovať s tým rodinným domom od projektovej fáze ako s nejakým nástrojom, už s tým dizajnom. To znamená, že musíme pri tom návrhu používať aj zeleň a mikroklímu, napríklad stromy a zelené strechy môžu pomôcť pri regulácii teplôt a mikroklímy. Veľmi podstatná je orientácia samotného domu, aby sme dokázali maximalizovať slnečné žiarenie na južnej strane a ochrániť pred vetrom zo severnej, aby sa nám neochladzoval ten dom. A takisto sú veľmi dôležité solárne zisky pasívne, takže využívanie veľkých okien na južnej strane a akumulačné prvky, masívne podlahy, tieniaca technika, aby sa nám neprehrieval ten rodinný dom. Keď to chceme zhrnúť vlastne tú celú koncepciu, tak je veľmi akože výstižná definícia, že je to vlastne celá tá energetická efektívnosť založená na synergii technológií, dizajnu toho domu a správnych postupov, ktoré vedú k dlhodobej udržateľnosti, úsporám a ochrane životného prostredia. Naša spoločnosť, tak ako som hovoril, sa zaoberá všetkými týmito aspektmi, ako docieliť čo najlepšie vlastne doceliť čo najlepšiu energetickú efektivitu. Preto napríklad v našom portfóliu nájdete tehly, ktoré sa dodatočne zateplujú, napríklad rada Family, čo predstavuje vlastne radu, ktorá tvorí jednovrstvú konštrukciu pri hĺbke 44 alebo 50 cm. Čo je výhoda vlastne tejto tehly, tak ako som spomínal, tú normovú hodnotu súčiniteľa prestupu tepla 0,15, tak táto tehla, ako môžeme vidieť v tabulke, nám už spĺňa hodnotu 0,14. Takže sme pod tou normou hodnotou, takže túto tehlu už nemusíme dodatočne zateplovať. Tým, že vlastne dbáme na to, že investícia do nášho portfólia, do našich tehál je pre toho investora investícia do budúcnosti, tak preto sme ako jediný výrobca vlastne prišli na trh s tým, že dávame aj doživotnú záruku na tieto murované konštrukcie z nášho sortimentu. My zabezpečíme to, aby tá stavba bola riadne postavená pri dodržaní všetkých našich technologických postupov a našich odporúčaní. Tu na Slovensku vlastne celé toto mám na starosti ja, takže tú stavbu prídem skontrolovať. Vieme zaškoliť remeselníkov na stavbe, aby bolo všetko dodržané podľa toho, ako má byť, a vtedy ten investor má istotu, že tá hrubá stavba, keď je správne využívaná, používaná, tak mu vydrží vyše 100 rokov minimálne, takže preto získava od nás aj túto doživotnú záruku. Čo je hlavný benefit vlastne týchto murovaných konštrukcií, hlavne jednovrstvých konštrukcií, tak ako som hovoril, je obrovská životnosť tej fasády, vysoká mechanická odolnosť, keďže tam nie sú zateplovacie systémy, ktoré sú náchylné na mechanické poškodenie, vylúčenie problematických technológií ETX. Čo je veľmi podstatné, tak lepšie difúzne vlastnosti tej konštrukcie. To znamená, že pokiaľ tam nie je napríklad nejaký zateplovací systém, napríklad polystyrén, ktorý už nie je difúzne otvorený, tak jednovrstvá konštrukcia je difúzne otvorená a vtedy sa lepšie prispôsobí aj tá mikroklíma vnútri budovy. Je tam o mnoho kvalitnejšie bývanie, nakoľko už dnešný investor nepozerá len na to, že postaví si dom, ale pozerá a vyžaduje si aj tú kvalitu bývania. Už je veľký kladený dôraz na to, takže vlastne táto difúzna otvorenosť tej stavby k tomu strašne prispieva. Čo je veľmi dôležité, tak je tam vysoká požiarna odolnosť, keďže nie je na tej fasade nič, čo by mohlo splanúť, vysoká tepelná akumulácia a zotrvačnosť tých tehál, jednoduchšia a rýchlejšia výstavba, keďže vlastne pri uzatvorení hrubej stavby už sa iba nanáša na to termoizolačná omietka a stavba je hotová. A takisto je obrovský benefit lepšie akustické vlastnosti tejto konštrukcie bez dodatočného zateplenia. Keď si to vlastne zhrnieme vlastne kompletne tie benefity, ako sme hovorili, tak je to ešte raz tá vysoká odolnosť murovaných konštrukcií, ekonomické výhody, keďže sú nižšie náklady na údržbu počas životnosti a je to hlavne pre toho investora tá investícia v Helúzu do budúcnosti. S tým, že vlastne potom má obrovský benefit vlastne tie ekologické benefity, to znamená, je to prírodný materiál, organický, je to vlastne vyťažená, vypálená hlina, po stáročia používaná, nie je tam ničím ako prímesy, takže vlastne aj po ukončení životnosti tej stavby, kedy dochádza ku recyklácii, tak je to obrovský benefit, že je to jednoduchá prirodzená recyklácia toho keramického črepu.
A keď hovoríme o tom, že Helus sa snaží vlastne zamedziť všetkým defektom na stavbách, tak preto systém Helus vlastne vytvára komplexný celok tej stavby. Vlastne keď máme pripravenú základovú dosku, tak vďaka nášmu širokému portfóliu dokážeme postaviť celú hrubú stavbu. To znamená, že v našom portfóliu disponujeme obvodovými tehlami, vnútornými nosnými deliacimi priečkami, prekladmi, vencovkami, stropnými konštrukciami, znamená preovné stropné konštrukcie, takisto aj ťažké šikmé strechy. V našej spoločnosti Helus Group, kde vlastne Helus patrí do tejto skupiny, disponujeme vlastne aj Helus oknami, Helus IZOS, kde vlastne dokážeme vlastne vyplniť aj tie otvory našimi oknami a zabezpečiť kompletnú obálku budovy vlastne vrátane akože nášho portfólia. Keď sa bavíme vlastne o tom, aby sme dokázali eliminovať všetky chyby na stavbe, lebo pri tej energetickej efektivite je veľmi podstatné povedať to, že hoc aký defekt na tej stavbe znižuje nám tú energetickú efektívnosť. To znamená nejaké tepelné úniky alebo tepelné mosty. Preto, aby sme zamedzili pri výstavbe jednovrstvých konštrukcií týmto defektom, keďže gro stavebných firiem sa na to pozerá tak, že OK, niečo vymurujeme a potom všetko zateplíme a všetko bude OK. Tieto vlastne defekty pri jednovrstvých konštrukciách ale už nedokážeme nijak zakryť a nijak na oko opravovať. Preto je veľmi podstatné, aby sme zamedzili na stavbe hoc akým možným nejakým defektom. To znamená, že preto sme vyvinuli aj doplnkové tehly, ktoré zamedzujú práve nejakým takýmto možným problémom. Doplnkové tehly používame či už v rohoch a keď je tá stavba modulovaná v module 25 cm, to znamená na dĺžku tehly, tak dokážeme sa vyhnúť všetkým nejakým nechceným dorezom a zvislým škáram pozdĺž toho muriva. To znamená, že netreba tam dodatočne ich vypeňovať a rôzne vyplňať, kedy na stavbách sa veľakrát neodborne vyplňujú tieto škáry a tam vznikajú potom tepelné mosty. Tieto doplnkové tehly vlastne máme ako krajové polovičné a rohové tehly. To je kvôli tomu, aby sa zachovávala pekná preväzba tých tehál pozdĺž steny muriva a takisto tieto doplnkové tehly, ako môžete vidieť, majú určitú kapsu a s touto kapsou sa vlastne používa do otvorov ostení, kde vlastne sa používa naležato na parapet aj do bokov otvoru, kde sa vlastne vklada tam extrudovaný polystyrén, ktorý je previazaný aj s izoláciou prekladu a tak je týmto spôsobom je vlastne izolovaný po obvode celé ostenie a na túto izoláciu sa kotví potom rámo okna. Čo sa týka vlastne celého toho systémového riešenia, tak isto máme pre tieto jednovrstvé konštrukcie navrhnutý preklad 3 v 1, ktorý má vlastne 3 funkcie a to má nosnú, keďže tento preklad dokážeme preklenúť cez otvor až 3,8 metra, takže aj na veľké okná. Potom má stálu tepelnú izolačnú vložku, zabezpečuje správnu izoláciu toho otvoru a potom má pripravený kastlík na použitie teniacej techniky. Čo je výhoda tohto kastlíku je, že dnešná architektúra moderná už nechce mať nejaké schránky teniacej techniky nalepené na fásade pred oknom, ale už chce mať čisté línie tej fasády. Takže každý investor pozerá na to, ako doceliť to, aby tá teniaca technika bola zalicovaná s fasádou. Tento vlastne kastlík, ktorý je vopred pripravený v tomto preklade, je ideálny preto, že sa dá tam biely modifikovaný polystyrén povyberať a prispôsobiť sa veľkosti teniacej techniky, ktorú si investor zvolí. Či sú to žalúzie, rolety alebo skrin. Výhoda toho je, že veľakrát ten investor rozmýšľa, či bude používať, nebude používať teniacu techniku. Dneska tie pasívne domy sa bez toho ale nezaobidú, ale veľakrát je to pre investora nákladné a on vlastne pri tej výstavbe veľakrát na to neostávajú financie. Výhoda tohto je, že vlastne aj keď už napríklad 2 roky býva v tej nehnuteľnosti, tak potom dodatočne, keď si došporí financie, tak dokáže tento polystyrén jednoducho pohodlne vybrať a dodatočne po 2 rokoch nainštalovať tam tú teniacu techniku. Čo je veľmi za mňa ako moja srdcová záležitosť, tak je Malta Sidim, ktorá vlastne prispieva k tomu, aby ten systém bol jednoduchý a efektívny. A preto vlastne máme ako spojivo jediný na trhu Maltu CD, čo je na základe silikátovej disperzie.
Táto malta má výhodu v tom, že je pripravená vo vedrách a na stavbe netreba žiadnu elektrinu na miešadla, netreba žiadnu prímesovú vodu, stačí nejaké drieko, s ktorým sa iba zľahka premieša malta a už štruktúrovaným valčekom, ktorý vlastne prikladáme k týmto maltám, tak vieme rovno aplikovať na tehly. Čo je zasa extrémna výhoda, tak táto malta je bezcementová. Ako viete, tak v stavebnom priemysle hlavná uhlíková stopa je pri výrobe cementu. Grom murovacích malt je cementových a táto vlastne malta je tým pádom veľmi ekologická, keďže za sebou neniesie žiadnu ekologickú stopu pri výrobe cementu. Čo sa týka vlastne kompletných informácií, môžete nájsť na našej stránke helus.sk. Takisto tam máte dispozícii na stiahnutie katalóg, kde vlastne si viete pozrieť kompletné naše portfólio. Taktiež pre remeselníkov tam máme realizačné príručky a návody. Projektanti a odborná verejnosť sa vie dostať ku našej technickej príručke, kde vlastne celý rozum Helusu si vedia preštudovať. A takisto tam je kontakt na naše obchodné zastúpenie a potom vlastne aj kontakt na mňa ako technického poradcu spoločnosti Helus, kde vlastne si vieme pre všetky technické záležitosti a otázky, či už z laickej verejnosti investorov, alebo aj podporu pre projektantov a architektov, kde vieme vlastne od začiatku nastaviť ten projekt tak, aby bol čo najviac využitý materiál pre pasívne prispôsobenie toho domu. Takže som veľmi rád, pokiaľ by ste nás kontaktovali a spolupracovali s nami a určite veľmi rád sa s každým uvidím osobne. Takže milí diváci tady v sále, ano, můžete tleskat. Ďakujem. Vy na streamu jste, doufám, potleskli, můžete tleskat doma. To byl pan Oliver Kapci z Helusu. Náš čas vypršel, děkuji za dodržení času, nicméně diváci na streamu na TZB Info znají ten krásný vizuál, který máte z loňského roku o doživotní záruce. Znají i ty pohádky herce, kterého jste si vypůjčili. Nevím, jak je to úplně na Slovensku, myslím, že ty pohádky se tady také znaly, takže pro diváky na streamu bylo hrozně hezké vidět tu slovenskou mutaci. Ale já nevím, jestli jste to úplně zmínil, co ta doživotní záruka znamená, tak jestli tomu můžete věnovat ještě jednu, dvě věty. Tak tá doživotná záruka hlavne je záruka pre toho investora, že pod našim dohľadom prebehla celá výstavba hruba tej stavby. A vlastne pokiaľ udelíme certifikát doživotnej záruky pre túto stavbu, tak ten investor potom má zvýšenú hodnotu tej nehnuteľnosti aj napríklad v budúcnosti, keď bude chcieť predávať tú nehnuteľnosť, tak už budúci investor nevie, čo je pod tou omietkou, že ako je vybudovaná tá hrubá stavba, či je všetko akože v súlade s technologickými postupmi a takto vlastne má istotu aj pre toho ďalšieho užívateľa, že všetko bolo dodržané a odkontrolované vlastne dodávateľom nami toho materiálu. Já děkuji za doplnění, protože my jsme kdysi v rozhovoru s vaším obchodním, s českým obchodním ředitelem jsme se bavili o tom, že toto není útok na penzijní systém, ale že to je opravdu důkaz kvality té stavby a že je to kvalita stavby, která se nese vlastně přes všechny majitele, to znamená prodávám s tímto certifikátem. Tak jo, děkuji pan Oliver Kapci z Helusu. Děkuji vám, ať se vám daří. Ďakujem pekne.